Aké sú možnosti nastavenia našej WordPress stránky? V položke nastavenia meníme také atribúty, ako je zobrazovanie obsahu, formát času a dátumu alebo nastavenie trvalých odkazov. V položke všeobecné nastavujeme údaje, ktoré sme vyplnili počas inštalácie našej stránky. Taktiež môžeme meniť, aký je formát zobrazeného dátumu a času alebo zmenu jazyka našej stránky. V položke písanie nastavujeme zmeny publikovania stránky, a to znamená, môžeme určiť kategóriu, ktorej budú články priradené, ak konkrétnu kategóriu nevyberieme. Taktiež môžeme meniť formát našich článkov a môžeme nastaviť publikácie našich článkov pomocou e-mailov. Táto služba je výhodná, ak sme niekde odcestovaní a chceme publikovať obsah, ale nechceme sa prihlasovať cez neoverenú Wi-Fi sieť. V prípade, že by sme sa báli, že naša stránka bude hacknutá. V položke písanie nastavujeme zobrazovanie obsahu. V súčasnosti máme nastavené publikácie článkov na našej domovskej stránke, ale ak chceme našu domovskú stránku nastaviť ako nejakú statickú, môžeme si vybrať určitú konkrétnu stránku, ktorá sa bude užívateľom zobrazovať na našej homepage. Napríklad dáme o nás a na našej homepage už nebudú články, ale bude tam konkrétna statická stránka, ktorú užívateľ uvidí, keď príde. Taktiež môžeme zmeniť počet článkov, ktoré sa nám budú zobrazovať na homepage a podobne. V položke komentáre nastavujeme možnosti komentárov, je ich pomerne veľa. Či už je to vôbec možnosť pridávať komentáre, či majú komentáre pridávať akýkoľvek užívateľia alebo len prihlásení a tak ďalej. V položke multimédia nastavujeme formáty našich obrázkov. Tieto hodnoty netreba meniť, ak nemáme nejaké veľmi špecifické naše požiadavky. Tieto nastavené defaultné položky pri zmene môžu robiť problémy s určitými témami a nemalo by sa s nimi hýbať. Nastavenie trvalých odkazov umožňuje meniť spôsob, akým sú zobrazené URL adresy našich článkov, teda čo v nich všetko má byť, napríklad dátum, názov článku, ale tiež prípadne kategórie.